Nasledoval boj o tretie miesto o bronz proti Čechom. Tieto dve krajiny, keď hrajú, tak je to obrovská prestíž. Ale vždy nás porazili o triedu, no a my sme z toho boli nešťastní. Možno niekoľko razy ani nezáleží na tom, ako skončia celkovo tie majstrovstvá sveta, ale hlavne je, že ktorý vlastne z týchto dvoch krajín, ktorá vlastne vyhrá ten daný zápas. Palo hral fantasticky. Priniesol takú spruhu, osvieženie. Pamätám si samozrejme, keď dal Palo ten štvrtý gól, to bolo potvrdené, lebo to zostávala nejaká minúta a pol, možno do konca. Strieľanú prihrávku nezachytil Miroslav Šatan, na druhej strane úplne voľný Pavol Demitra. Gól! Je rozhodnuté! Gól! Vedieme 4-2. Druhý gól Dubnického Kovanca na 67. svetovom šampionáte nám dovoluje v tomto momente už pomýšľať na ten dotyk bronzu. Dnes odohral Palo Demitra fantastické stretnutie. Spomeňte si na tú prihrávku Petrovi Bondrovi. A gól. Je koniec! Je koniec! Skompletizovali sme našu zbierku medailí. Je to fantastický šampionát pre slovenský tým. Dokázali sme zdolať Fínov, dokázali sme poraziť súboj o bronz. Českú reprezentáciu, všetká česť našich chlapcov. Prišiel som sem a moja podmienka bola doviesť medailu, tak som rád, že sa mi to podarilo. Aj keď som si, že to by tá najcennejšie, ale vlastne myslím, že sme to vynahradili a vlastne porazili Čechov. Ja si myslím, že to je krásny zážitok a vlastne prvýkrát v histórii hokeja, takže určite to je super. Určite tá medaila má veľkú cenu. Mal také veľmi šťastné obdobie, on vtedy mal dobrú sezónu, v St. Louis, potom tá medaila, narodil sa mu syn, veľmi bol šťastný v tom období.